Ahojte, vítajte u nového videa. V dnešnom videu budeme testovať rampu a prídavné pracovné svetlá. Najskôr len takto zavidná a neskôr sa presunieme na dva rôzne miesta, kde bude úplná tma a rozsvietime ako rampu, tak aj prídavné pracovné svetlá. Už som niečo skúšal, vyzeralo to dosť nádejne. Takže teším sa na večer, ako sa to odskúša, otestuje, ale zatiaľ je to paráda. Takto sú dielkové. K dielkovým pripájame pracovné prídavné. Jednu stranu, druhú stranu. A takto je svetelná rampa. Svieti to naozaj parádne. Môžem len odporúčať. Stávacia. Ďalková. Ďalkové prepiem naspäť. Vypíname jedno prídavné. Druhé prídavné. Pracovné svetlo. No, ďalky sa nám blízko. A toto je svetelná rampa k tomu. Takže ten rozdiel je tam. Čo je stotávacie? Dielková. A svetelná rampa. To sú stretávačky. Stretávačky. Dáme ďalkové. A svetelná rampa. Tak toto osvetľuje všetko. To je sila.